Guľôčky z kysnutého cesta necháme nakysnúť a potom postupne vyformujeme kajzerky tak, že urobíme najprv hadíka a z toho prepletieme klasický úzol, ostanú nám dva konce a tieto konce prepletieme do uzla a konce spojíme, tak aby sa nám kajzerka nerozplietla. A pokračujeme jednu za druhou. Je dobré si pred tým žemličky, keď ich formujeme, to znamená odtrhávame od toho veľkého kusu cesta, tak si ich odvážime, aby mala každá 60 gramov. Takže znovu úzol, prepliesť jeden koniec donútra a druhý a spojiť. Potom trošku aj priplácnuť, pretože pri pečení sa nám kajzerky nafúknú. A takto ideme jednu za druhou. Ak by bolo potrebné, tak si to trošku posypte múkou, ale toto cesto je pomerne plastické a elastické a malo by sa vám to s ním podariť. Úzol a ideme. Jeden koniec a druhý koniec. Je to úplne jednoduché a myslím, že to zvládnu aj deti. Stačí dobre spojiť tie konce na spodku. A nakoniec ich môžeme potrieť buď vajíčkom, ideálne, posypať nejakými semiačkami, keď chcete, napríklad sezamovými. Ak ich potrieme len vodou, budú také chrumkavejšie. A pečieme na 200 stupňoch, tieto 60 gramové boli asi za 10 minút hotové. A myslím, že je to výborná desiata do školy. Určite sa vám to podarí, držím palce, takže pletieme, pa!